A kam to pôjde vlastne, alebo čo to je? Toto? Čo sa s tým bude robiť? Do sveta. Neli, do sveta. To bude virál jak svet. No Nelka, jasne, že Filip. Ale čo to rozprávaš? Keď ty pozeraš recepty, keď mi posielaš články o mamičkách z nešťastných šťastných, materstve, nematerstve, očkovaní, stravovaní, múdrosti, ako sa chovať, nechovať. Máš sa dostať týmto po hlave, lebo ako... No, lebo pravdu hovorím. Nie, vážne, Filip, určite Filip. Čo? Áno. Len ty si ho nepozeráš, ale pípa ti non-stop. Toto, keď neukážeš túto stranu. Ja už mám niekedy normálne pocit, že on je chorý. On je ako v zmysle tej dnešnej doby, myslím, chorý. Vieš, ako... Vez neviem, o čom hovoríš. No, tak... No čo to rozprávaš? Hej. Ty máš ešte aj ten úzky chudý, aj ten iPad, aj telefon, Nelka. Dobre, ja som si to neuvedomila, že aj asi aj... To je väčší IT odborník, iPad. Nelka. To s tým je lepšie, Nelka. No technická stránka je na mne, to je pravda. asi Filip. Áno, ale on sa všeobecne viac zaujíma o šport, áno, určite. Áno, mňa šport asi baví. To... Aj futbal, aj Liga majstrov. Neviem, teraz sa dáva myslím len na Orange TV pozerať také nejaké. OK. Ide na toaletu, vráti sa o hodinu. A čo by tam iné robil, samozrejme, hej? Sociálne siete, samozrejme. Prebehneš čo kto a už si.